Zdravím vás opäť z kaviarne Štúr na Pánskej ulici. Moje meno je Tomáš Marada a teda chcel by som vám momentálne odprezentovať prípravu kapučína. Základnou vecou pre prípravu kapučína je zase samotné espresso. Pri príprave kapučína musíme dbať na viacej veci a tie sú veľmi podstatné. Poprvé je to čistota teda prostredia, hlavne párnej trysky, pretože párna tryska je veľmi dôležitá na napenenie mlieka. Keď začíname peniť mlieko, je veľmi dôležité trysku si odpustiť z nej tlak a samozrejme aj zbytky vody. Túto vodu musíme odstrániť, aby sa nedostala do mlieka a teda nezmiešala nám mlieko s vodou. Musíme dodržiavať všetky klasické kroky, ktoré sme si už raz povedali. Využívame teda šálku na kapučíno, je to stredná šálka, do ktorej teda dávame pripravovať malé espresso. Podstatná vec, teda vychladené mlieko, ktoré dávame do čistej kanvičky, aby sa teda nezmiešalo s horúcim alebo teplým alebo prepeneným mliekom, pretože tam sú už iné tukové väzby, ktoré teda narúšajú tú kvalitu napeneného mlieka. Vzhľad teda peny na kapučíno by mal byť musí byť krásne lesklatá pena, musí mať krémovú konzistenciu, avšak musí byť tekutá. Takže poznáme aj latte art, ktorý sa vytvára na kávach. Na latte art musí mať pripravené veľmi dobré mlieko, musí mať kvalitnú konzistenciu, krémovú. Potom je možné teda vytvárať nejaké tie obrázky alebo teda nejakú tú dekoratívnu stránku kávy. Veľmi podstatné je mať teda mlieko dobre našľahané, kvalitne musí byť tekuté, musí byť krémovej konzistencie, mať hladký povrch. Potom je to už samozrejme na každom baristovi, akým spôsobom tú kávu vytvára, či sa snaží nejaké obrazce tam robiť alebo podobné veci. Kapučíno je, myslím, že veľmi vhodná káva na dekoratívne účely, dá sa pekne ozdobiť. U kapučíno sa prioritne voda nepodáva, pretože to je mliečny nápoj, teda mliečny kávový nápoj a teda už tam je nejaká hydratácia z toho mlieka.